Ahoj, vítajte pri krátkej videorecenzii, kde sa tentokrát pozrieme na vysokohorskú turistickú obuv od značky Salewa a to model Rapače GTX. Poďme na to. Začnem váhou. Pri pánskom modeli vo veľkosti UK8 je úctiehodných 740 gramov. Ako podrážka je tu použitý tvrdší Vibram s agresívnym vzorkovníkom. Vpredu je lezecká zóna, ktorá slúži na lepšiu fixáciu a stabilitu pri nejakých prvkoch lezenia. Takisto vzadu je zóna, ktorá poskytuje lepšiu stabilitu. Medzi podrážka je tu použitá z TPU plastu, e, stredne odtlmená. Obuv to je veľmi tuhá a svojou tuhosťou je teda vhodná aj na poloautomatické mačky so zasekom vzadu. U modelu Rapače GTX si pri výbere poloautomatických mačiek musíte dať troška pozor. Ten zadný zasek, ktorý môžete vidieť, je, je svojou šírkou vhodný iba na na poloautomaty o maximálnej šírke 3,5 cm, kde na rozdiel od takého modelu Crow, u modelu Crow v podstate nejaké to obmedzenie nie je, je tu zadná časť celá otvorená. Ako ochrana zvršku je tu použitá robustná okopová guma okolo celej topánky. Zvršok je robustná 1,8 mm nubuková koža. Na rozdiel od modelu Crow je v modeli Rapače použitý celokožený zvršok. V zadnej petovej časti je už tradične použitý patentovaný systém od Calevy 3F, ktorý lepšie fixuje kotník a drží nohu stabilnejšiu. Viacbudové šňurovanie na zvršku zabezpečuje dokonalé prispôsobenie a upnutie chodidla, tri háčiky na, na kotníkovej časti. Topánka je v prednej časti veľmi komfortná je široká, dokonca keby ho môžem zrovnať s modelom Crow GTX, tak rapače sú trošičku ešte širšie a v tom komforte sú jemne pohodlnejšie. Pocitovo model rapače pôsobí trošičku mekšie ako je to u modelu Crow GTX. Obuv teda poskytuje veľmi veľký komfort, noha sedí pevne, nejako nevybočuje, došľab je neutrálny, vďaka zrušenému vnútornému počitiu, je, je, nosenie pohodlné aj, aj po celom dni. Pre ešte väčší komfort je v modeli použitá známa stielka ocelový multifood bed, ktorou si viete je prelepením za polovičnú časť alebo za celú časť jemne dopasovať veľkostopánky a, a v podstate dofixovať si prednú časť. Keby som to mal teda zhrnúť, tak salová Rapace GTX je výborná vysokohorská topánka do ťažkého terénu, vďaka jej tvrdosti a veľmi dobrej fixácie. Vpredu je dostatočne široká na to, aby sedela väčšine ľuďom. A taktiež vás nesklame ani v ťažkom alpskom teréne s prvkami lezenia. Model Rapače GTX je dostupný v pánskom prevedení, tak ako aj v dánskom prevedení, s Gore-Texovou membránou aj vo viacerých farbách. Ja dúfam, že vám toto krátke rozobratie modelu Rapače GTX uľahčilo a pomohlo vo výbere. A ak by ste mali záujem, tak pre kompletnú ponuku turistickej obuvy môžete navštíviť náš e-shop www.veredasport.sk alebo sa môžete zastaviť na našej kamenej prevádzke Považskej Bystrici, kde vám s výberom veľmi radi poradíme. Ja sa s vami ľúčim a do najbližšieho videa. Ahoj!